Domáci tréner... Tak samozrejme, že bolo by to perfektné, keby mladý získal majstra, to je veľký úspech ako 18-ročný, a takisto, že by Martin bol tretí a s ním ja získal tretie miesto. Najlepší extraligový strelec Jan Pardavý je v tejto sezóne doslova na neudržanie. Po jeho fantastickom sóle sa o tom presvedčila aj martinská obrana v prvom semifinálovom zápase s Trenčínom. Dene v Koši.